Vancová, Nové Zámky. Je to všetko super okrem všetkého, ale je tu aj Berek. Dano píše, dnes je misia, ide sa do Berku, rukavice, baterku treba. Pato píše, nebojte, moja baterka je najlepšia. Marko je na parkovisku, hlásenia nám dáva. Polak nás len za kabáty ťahá. Tobia sa Dano plány dávajú. Tobia sa iba pozerá, lebo nemá plány. Dano má len kameru, lebo z toho bude záznam. Pato niečo zaliadne, niečo také vysoké štíle, hlavne biele a kričí Denis! Všetci utekajú preč, ale nevedia, že zabočili zle. Objavia sa na poli a všade je len tma. Patová baterka sa vybila a kričí SVP pučí. Zrazu vidia pred sebou niečo biele. Pato kričí, to je Denis. Zrazu vidia pred sebou niečo biele. Pato kričí, to je Denis. Zdráme ako život naspäť do lesa. Vidíme, že sa pred nami svieti a z toho svetla vybehne biely veľký človek. Denis! Marko volá Danovi. Dano kričí, teraz nie Marko. A Marko začne hovoriť, že nabiehajú policajti do Berku. Dano zrazu povie, no a sme v piči. Tati, prečo ti každý hovorí, že si teplý? Poď Damianko, ukážem ti to v izbe.